Možno vás to prekvapí, ale pred 60 rokmi navštívil zakladateľ moderného Vietnamu Ho Chi Minh Slovensko. Pri svojej ceste sa zastavil aj v Horných Salibách. Pred pár dňami si obec pripomenula okrúhle výročie jeho návštevy. Ho Chi Minh bol vietnamský revolucionár, predseda vlády a prezident Vietnamskej demokratickej republiky. Predstavuje významnú osobnosť vietnamských dejín a obyvateľia krajiny si ho uctievajú dodnes. Pamiatku Ho Chi Minha si uctili aj v obci Horné Saliby, kde si pripomenuli 60. výročie jeho návštevy. Na udalosť pred 60 rokov si zaspomínala obyvateľka obce, ktorá vtedy ako 14-ročná prezidentovi podávala kyticu kvetov. Pionieri sme stáli vo dva rady a ja som mala kyticu a šla som vedľa neho, bol veľmi milý pán, vítal nás. Na slávnosti sa zúčastnili hostia z Vietnamu. Mali sme tu možnosť privítať pána podpredsedu vlády Vietnamskej socialistickej republiky, pani veľvyslankyňu na Slovensku, pána štátneho tajomníka zahraničných vecí a vlastne delegáciu vietnamskej vlády. Podujatie sa skončilo slávnostným odhalením pamätnej tabule. Của làng Horné Saliby đã đến đây để chứng kiến một cái lễ quan trọng là lễ khánh thành cái biển đồng ghi nhận cái dấu ấn lịch sử này trong quan hệ giữa Việt Nam và Slovakia. Zuzana Koglerová, RTV Krea.